Milujem tieto nové oleje na pery, ktoré majú v sebe 9 rastlinných olejov a vitamín E, vďaka čomu tie pery vyzerajú super. Musím vám to ukázať, toto je odtieň Blush, ktorý je podľa mňa úplne taký prirodzený. Ten aplikátor je obrovský, naozaj veľmi pohodlne sa to líči. Tuto vnútri je taká priehlbinka, kde sa vlastne tá farba zachytáva. A tým pádom, keď si to dáte na pery, je to môj, už tento si nechávam pre seba, tak preto idem priamo na pery. Tak je úplne, je to geniálne. Pocítite taký chladivý efekt, čím sa vlastne prekrvia tie pery a potom môžu byť také plné, také objemnejšie, aj keď teda čo z mojich pier. Ale vidíte, aj moje pery vyzerajú objemnejšie. Môžete ich použiť takto samostatne, vidíte, bez kontúrky alebo spojení s kontúrkou. Podľa toho, ak to vaše pery potrebujú, že si chcete alebo vykresliť, tak samozrejme, že áno. Ja mám rada, aj keď je to takto úplne jemné, vyzerá to super. Toto je odtieň Blush a potom je odtieň Berry, ktorý nie je ani že príliš nejako tmavší, ale je taký trošku možno tlmenejší, že nie je to také, ten Blush je predsa taký veselejší. Idem vám ho ukázať vedľa. Toto je Blush, vidíte? Možno farebne ešte intenzívnejšie ako ten Berry. Výborné, úžasné, je to limitka kúpou tohto oleja. Nielen teda, že budete mať radosť na perách a stále budú krásne, šťavnaté a nebudete mať problém so suchosťou, ale ešte vás môže hriať pri srdci aj to, že ste pomohli tým, čo to najviac potrebujú, podporili ste deti a ich liečbu a hlavne teda tie deti, čo sa dlhodobo liečia v tých nemocniciach, aby im ten pobyt v nemocnici bol spríjemnený. Tak oleje na pery, fantastické, ja úplne zbožňujem, fakt som nadšená. Blush, Berry.